Zasnežené kopce západných Tatier privítali v piatok 21. septembra futbalistov zo 4 stredných škôl nášho mesta na 2. ročníku turnaja o putovný pohár riaditeľa Centra voľného času. Tento turnaj má už svoju viac ako 20-ročnú tradíciu a stal sa prestížnou akciou pre našich stredoškolákov, čo potvrdili tréneri a zároveň pedagógovia aj samotní hráči v našej ankete. Obhajujeme tento pohár. Sme radi, že sme sa znova na tomto turnaji mohli zúčastniť. Trošku problém je s účasťou, pretože je začiatok školského roka a tých chlapcov pozbierať dokopy nie je problém, čo sa týka počtu, ale možno čo sa týka kvality, pretože kým ich trošku spoznáme, tak to trošku trvá. Vždy je taký proces plynulý, že štvrtáci odídu, tretiaci ešte by mohli, ale momentálne sme postavili na mládež a prvý, druhý ročník tu nám máme chlapcov. Dúfame, že sa nám zadarí, aj keď nie, nevadí, šport zvíťazí. Samozrejme je dobré, keď tieto súťaže v meste fungujú. No a som rád, že sa môžeme aj my dnes zúčastniť na tomto turnaji, i keď to vyzeralo všelijako, lebo my máme ako škola veľmi málo žiakov a problém je vybrať žiakov na súťaž, takže aj dnes som mal problém tých 11 dať dokopy. Súťaženiu medzi školami v našom meste prikladám veľký význam. Ide tu v podstate o tuženie zdravia, ide tu o kolektívnosť. V Rádku sa fotbal prakticky hrá už 60 rokov. Tohto roku v Centre voľného času zastrešujeme okrem prípravky aj žiacké a mládežnícke družstvá. Myslíme, že je to vynikajúca vec a tým propagujeme fotbal a prakticky mládežnícky šport v celom našom meste. Hrávam futbal, hrávam za klub Dubrava, chodím do školy elektrotechnická. Je to moja česť reprezentovať školu, ale dúfam, že vyhráme a veď aj prezentujeme našu školu a obhajujeme pohár. Všetok svoj voľný čas obetujem pre šport, pre futbal a snažím sa nefajčiť a nepiť. Tak futbal hrávam súťažne. Môj vzor je Robin van Persie, lebo sa mi páči jeho štýl latečníka. Turnaj mal dobrú úroveň, keď vo finále sa stretli hráči zo strednej odbornej školy Drevárskej s Lesníkmi. Drevári vyhrali 3-1 a potvrdili prekvapujúco výbornú úroveň hry z vyraďovacích zápasov turnaja. Tretie miesto obsadili chlapci z gymnázia, keď sa presadili v 11-kovom rozstrele v zápase s elektrákmi. Eva Zahradníková, televízia Liptovský Hrádok.